hymna, futbalová hymna, ktorú sme počúvali dlhé, dlhé roky. Teraz je už tak skoro zapomnutý, ale my, ktorí sme poslušovali v 71. roku do prvej ulici Vrny, my si ju máme na hnedy, my si ju máme na hnedy, veľmi dobre si ju máme na Petro Šmec, ktorého pekne poprosím, aby priviedol svoj mančat. Verko, priveď svoj mančat. Ja vás budem postupne menovať. Verko Šmec. Brankár Savo. Brankár Medved. Pazekúcia. Jirko Ponte. Tanko Dominka. To je... Pán Drapan. Pán Terzeni. Vlado. Pán Skýba. Toto sú tí slávni páni, ktorí teraz budú ocenení, odmenení a ktorých si pripomíname. Toto bolo by 9 úštekníkov, ktorí dostali nitriansky futbal do prvej ligy v roku 1971. Áno. Takže poprosím pána prezidenta a odmenoval poprosím pána prezidenta, ktorý si postupili do prvej ligy. On boj stajme aj to naše šampion, ktorý je tu dnes ocenený. Ale hradný všetký, ktorý ocenovaný, to prosím, že si aj vyvážam, futbalovú hymnu, aby odovzdali a čelí presy pánov, ktorých sa menoval. Ešte raz budem menovať. Prvý bude Sáky Savo. Udal sa Sáky, vy ste ho prosíka, lebo sú tu možno aj takí hraní prvočíkovia, ktorí si ani nepamätajú. V 71. roku som Pipi maturoval, čiže už aj som si stavil, si máme premenu, ale to dobré. Druhý je pán Medved. Thank you.
Kravička ešte ďalej do ďalších rokov. Tak pani, vám všetkým srdečne blahoželám v mene organizátorov, v mene všetkých našich fanúšikov, v mene hostí zo Slovanu Bratislava, v mene našich Nitra, ktorí budú hrať proti hostiom zo Slovanu Bratislava. A teraz ešte myslím som, že každý z vás dá nejakú otázku, ale my sme dlho, možno, že pol času, ale cez pol času to môžeme dať. Ale teraz by som chcel poprosiť ešte Krka Šveca, aby doplnil ostatný mančak, ktorý hral po postupne do prvej ligy s týmito vámi, ktorí tú prvú ligu vybojovali. Takže Krko, odovzdávam ti mikrofón. Zdravím všetkých priateľov. A tu, čo vidíte, my sme tí, čo sme len na tom tabule. Ale 5 rokov sme na tom bojovali ešte ďalší. Tieto tých je, ktorí sú ženými ženami. Ťažko mi je žena hovoriť, lebo sa mi zviera hrnú. Ale boli to Išo, Hor, Lichvále, Škárke, Tomoštiny, Perkohalac, bohužiaľ, tak z tej mladšej generácie Pátku a ďalší. Ale medzi nami chcem ešte, aby sme mohli pozdraviť aj Jožka Kuranského, 84 ročného vedúceho mužstva vtedajšieho, Jožko Kuranský, poď medzi nás. Jožko, ja, ty si ja, a Jožko. A Jožko sa ja, on sú bratia, to je slavná generácia, ktorá 10 rokov pred nami prvýkrát vybojovala postup. Nech sa páči. Zaradne sa. A ďalej sú tu medzi nami. Ač, Vlado, Vlado, Zoloáč. Zoloáč, my už nepočujeme dobre, viete. Zoloáč, poď medzi nás. To bol náhradný brankár, za sami to boli dvojica. Postav sa medzi nás. Ďalej Konkoraec, pravého obrancu hlava. Oni 5 rokov bojovali s nami, aby sme ten finále, po finále sme sa to bolo dokonalé do zviera. Kúri Miller. Toho som potiaľ v druhých hrebne sme spolu maločili. A ďalej je Jožo Kučovský, väčší, väčší hráč v prvnúci medzi Ačkou a Pečkou. A to, pokiaľ prvom ti povedať. A ďakujem, že ste prišli a ešte sa na to. Dobrý deň vám želí, pretože tuto sme videli hráčov, ktorí vybojovali prvýkrát postup v roku 1959, pán Hrázky Medenky stôl a mám tu jedného panúšika, pána Pavla Holeša, ktorý hovorí ešte na ten postupový zápas, pán Holeš. Dobre, ďakujem za predstavenie pánov, ktorí sa zaslúžili o to, že Nitra mala prvú ligu od 71. Ďakujem vám pekne. Môžete zaujať svoje miesta tu, niekde v blízkosti, aby sme cez prestávku futbalového zápasu si mohli ešte nejaký pán Karíček